Neviem, či máte 30 rokov, alebo 40, alebo 42 a začínate riešiť grámy a začínate riešiť obvod pásu a bolo by dobré si to udržať všetko tam, kde to má byť, lebo hore to ide vždycky ľahšie ako dolu. Toto je opačne ako s lyžovaním, s našou telesnou hmotnosťou a chudnutím. Večer sa pácha veľmi veľa zlých vecí, ktoré tomu škodia. Takže ak vám môžem poradiť, urobte tieto veci. Večer nejedzte príliš veľa pridaného cukru. Napríklad nejedzte sladké mliečne dezerty a všelijaké tie sladené, presladené veci, ktoré sa tvária ako zdravé. Niečo, čo sa volá akože grécky jogurt alebo jogurt gréckeho typu a je to čokoládové, je to sladké. Nie je to najlepšie na svete, čo môžete večerať. Ďalšia nie veľmi vhodná vec je, keď je niečo veľmi mastné, samozrejme. Čím je to jedlo kaloricky vydatnejšie, tým ho dlhšie budete tráviť, ak pôjdete spať s nestráveným obsahom žalúdka, vaša kvalita spánku bude horšia a to má tragický následok na celý váš metabolizmus, chudnutie, aj kolagén a všetko, čo si viete predstaviť. Ďalšie veľké riziko večera je alkohol. Alkohol akejkoľvek formy, ktorý sa často konzumuje so slanými vecami, čipsy, arašidy, ktoré za normálnych okolností sú veľmi dobrým zdrojom glycínu, napríklad pre ten kolagén, alebo sú to orechy, majú dobrý obsah mastných kyselín a nejaké antioxidanty, E-vitamín, ale ako náhle sa to upraží a posolí, tak je to srdce, rvúca potravina. Takže slané je všetko, čokoľvek s alkoholom, veľmi zlá kombinácia. A slané aj syry s alkoholom je veľmi zlá kombinácia. Málo ľudí vie, že jeden pohár vína kaloricky je zhruba jeden jogurt. A teraz si k tomu predstavte ten syr, ktorý pojete, alebo tie čipsy a tie arašidy a krekry a všeličo slané. Takže to sú kalórie, ktoré veľa ľudí nevníma, lebo však to, čo sa zje potom, to sa nepočíta. Ale zjednodušil by som to úplne tak, že ak pôjdete večer spať aspoň trochu hladný a budete sa tešiť na raňajky, tak je to najlepšia verzia toho, čo budete večer so svojím jedlom robiť. Bez ohľadu na to, čo jete, často dostávam otázky, a kedy mám jesť, a dokoľkej môžem jesť, a tak to všetko závisí od toho, čo jete na večeru. Kedy je tá večera, kedy idete spať, čo robíte medzi večerou a okamihom, keď sa ukladáte na spánok. Základné pravidlo je, choďte spať trochu hladný, aby ste sa tešili na raňajky. Toto je jedno z dvoch zlatých pravidiel môjho programu na kontrolu hmotnosti a na chudnutie. A už som vám ho prezradil a ďalšie veci vám prezradím v mojom webinári Plán B. Naučte sa myslieť a žiť ako štýlni ľudia.